Naša škola je miestom, kde každý žiak môže nájsť podporu. Ak máte problém, na škole pôsobí 50 pedagogických zamestnancov a jedna odborná zamestnankyňa. Zároveň tu máme aj podporný tím, na čele ktorého stojí pani psychologička. Školský podporný tím má svoje vlastné priestory, konzultačnú miestnosť, kde môžu študenti sa obrátiť so svojimi problémami. Ahojte, som psychologička v IPčku a vítam vás tu u nás v Káčku Nitra. Je to miesto, kde sa ľudia vedia prísť a porozprávať s odborníkom alebo odborníčkou v náročnej situácii. Tie naše linky pomoci sú anonymné, bezplatné a non-stop dostupné. Ak máte záujem stráviť nejaký čas tuto u nás v ID klube, ktorý máme v zóne, tak neváhajte sa informovať u vás v škole. Alebo aj rovno príďte tu. Budeme sa na vás tešiť. Ahojte.